Nehovorím teda o dažďovej kanalizácii, splaškovej a tak ďalej. Nech sa páči, pán Zahraňovský. Ja by som mu pokiaľ pri námestia, aj konstrukcii námestia, neviem ako celkovo je osvetlené, ale nie je osvetlené stavenisko, ale aspoň v tom lieviku dole, kto ide teda pri labirinte a pri... Tam je taká totálna tma, že človek ani nevie, koho ma poďakovať, keď dostane ju. Či by to nebolo nejako riešiteľné, tam nejaké osvetlenie teď prenosné, ale čo je to veľmi, veľmi tmavý kút, tam je na spodku. Viem, súhlasím s vám, ale vidím, ako sa toto dá riešiť. Dneska som sa rozprával s pánom Čubarom, dal som takú úlohu, že zajtra mi dá taký predbežný rozpočet s tým, teda, že my sme navrhovali, teda ja som navrhoval, aby sa časť námestia osvetovala buď z mestského úradu zdrojov plus z Fary. On navrhoval, aby to išlo z nejakej rozpočtovej časti a z vrchnej časti, takže zajtra budem vedieť, že akým spôsobom sa to dá. A budeme sa to snažiť asi. Úplne stačí provizorné, lebo je tam fakt. A ešte keď sme pri tom, teda sa spýtam, či dneska sa bude skúšať mi nasledovať, alebo nie. Mám tu informáciu, že áno. Bude sa o 9. Ja by som mal takú otázku, ktorý sme svoje na meste aj dosť nápadný, ale ktoré ste spomínal, oslovil vám to pár starších obyvateľov tohto mesta, či už keď sa robia takéto prostia, tak rekonštrukčné práce, či nemožné vyriešiť aj tie kocky, ktoré sú vlastne od labiny, to sme na dole dolnou bránou, to sú proste tie veľké zázdice, ktoré sú dosť ľahké a nemusí to byť ani v zime, stačí voda, je popršalo a sú dosť kostké, takže hlavne starým občanom to robí z dovolenky, ale to je tady chodí. Čiže či sa to nedá z nejakých vlád, na to sa nejaké zázdice, to proste z niektorých časti dajú lom nahradiť a tu čiastočne, alebo proste, aby sa to vyriešilo, aby tie staršie ľudia mali menej problémov, keď tady prechádzajú. Pani Lenová, nemusieť urobiť, to môžeme ešte nejakým spôsobom do budúcna vypracovať.
vyšpecifikovať. Poviem napríklad prepojenie vetvy druhé vetvy 2 dažďovej kanalizácie na vetvu 1. Toto bude sa musieť už zaplatiť, pretože až pri realizácii tejto dažďovej kanalizácie vysvetlo, že tak ako to bolo navrhnuté v projekte, to nie je možné urobiť a nejaké iné riešenie tam proste na mieste našli. Takže toto už sme dali pokyn, že to musia spraviť, lebo s tým by sme ako sa nepohli ďalej. Takže z týchto prác by sme mohli ešte, ja to mám dokonca už momentálne nejako zakružkované, že čo je nutné spraviť, najmä teda tie práce, ktoré sú jezerné alebo podzemné, alebo aby sme už nemuseli na meste odvárať. Toto by sme si mohli na budúce, keď budeme pracovať tomu sadu. Ako prišla som uviedla tú spodnícu opáske. Pani Donovanová? Niektoré veci by bolo možno dobre tak predbežne aspoň povedať, že keď to nebude schválené uznesením, že aby sme mali aspoň slabú istotu, že tie veci, ktoré sa počas stavby teraz budú musieť realizovať, alebo bolo by to nie je vhodné čakať so stavbou až do ďalšieho zastupiteľstva, napríklad tie prípojky na dažďové zvody. To je taká vec, že zrejme k našim budovám si ich nezbrali, takže aspoň odsúhlasiť také tie najzákladnejšie veci, aby sme si boli istí, že to môžeme dať spraviť. Dá. Chodníka, schodisko, permoník.
Takisto. Odobretie stropu. Ten chodník s tým schodiskom, ktorý ma nikto určite v rámci... Ja len teraz hovorím, čo sa musí. No však veď si hovoríme, že čo? Dobre. Odobretie stropu podzemného priestoru, ten, tá obchodka k labirintu bude musieť byť odopretá, keď tam začnú robiť to teleso cesty. Výkop a položenie elektrického kábla od permoníka na južnému vstupu. Takisto práca v zemi musí sa spraviť. Tá dažďová kanalizácia, tu sme už hovorili. Prezentácia kostola Panny Márie. Tam to mám s veľkým otázkom. Takisto. Vzhľadom na situáciu, ktorú máme, tak by som povedala, že tieto peniaze budeme vyhodiť. Že čo? Že inde budeme tieto peniaze vyhodiť. Ja to mám s otáznikom. Tak to poviem, že nie 9600 eur, ale nejaké peniaze budeme potrebovať, keď povieme, že nechceme prezentovať ten kostol, lebo nejakým spôsobom sa to musí zabiť. Pani Donovalová? Ale to nie je prezentácia toho, to je vrátaná len tá časť, ktorá bola v projekte, bola označená, že budeme to veď budeme. Ale to je tým vymurovaním. Takže možno to bude o niečom menej. Súma menšia, ale ako s tým, že budete sa zaviazali, že budeme prezentovať toho, že časť, takže sme rádi s nejakou vzniu, ktorú dáme. Presníme to. Nebude to 9600, ale nejaké peniaze tam budú musieť ísť. Nie kvôli tomu, že to chceme prezentovať, ale kvôli tomu, že sa to musí nejakým spôsobom uzavrieť. Áno. No, potom tu máme to zasnežovanie. To ešte stále máme tu zrátané 13300. V podstate je to na tie zemné práce, ktoré by sa mali urobiť, ak to zasnežovanie chceme v tom námestí mať. No, otázka je, že to neviem, že či by sa to dalo aj dodatočne. Tie zemné práce ťažko už potom sú sa robiť príležitosť, hlavne tie práce, ktoré idú cez cesty. A potom... Nedá sa to nejako rozbiť, táto položka ešte, že teda aspoň, aby sme... Máme ten rozpočet, tak pani Zolová. Základ, aby sme spravili tie rozvody. Máme rozvody, aby sme spravili. Dobre. Tak tie základné veci, ten rozvod vody, aby sme už museli kopať, aby sme toto mohli sa odvíjať. Jasne. No a potom je tu ten pán Janovský. Alebo až ku Junasovce. Tam pokiaľ mám informáciu, tak tam je vyšlené, že valiace cesty až po červenú väžu vlastne. Oni v podstate by boli absolútne spokojní, keby tam mali komfortné. V dobrom stave. Takže môžu prejsť potom, keď prší, keď ja neviem, je na jar a tak ďalej. Čiže to nejde o to, že tam cesty nejakú. Cesta bola v smysle cesty navrhovaná. Kde ti pani Donovalová to určitá? Nie, tam bolo navrhovaná len časť. Čo je tá drahšia, tých 15 300, to je také ráno, ktoré vlastne prichádza k tým mladým stolníkom. A potom tých 7600 bolo vybudované takej prístupovej ušej cestičky. Od vrchu až bránke? Od vrchu až bránke. Že nejaké alternatívne riešenie by sa tam nenašlo lacnejšie. Napríklad, ja by sa tam no, nedovolia nám toto pamiatka. Môžeme to skúsiť, ale to dopadne to tak. A to som ešte chcela upozorniť aj na to svojí spotrebu s tým úňadom. Keď tam máme skutočnú informáciu, ktorú som dostala na teraz, tak keby sme to chceli vyhodovať z kameňa, čo zrejme by bolo najviac prístupné z hľadiska pamiatkového, tak by to stalo okolo 10 až 12 tisíc eur.